Nachádzame sa na akcii SAP Support Convoy. Ide o celosvetovú akciu pod názvom Save the SAP, čiže zachráňme SAP. Ako mnohí z nás vedia, firma General Motors, ktorá vlastní firmu SAP, sa rozhodla po 60 rokoch túto značku uzatvoriť. Aby sa tomu zabránilo, aby sa dosiahlo predanie značky investorom, momentálne klopu na dvere Detroitu traja veľmi silní investori, tak sa fanúšikovia značky SAP rozhodli usporiadať 17.1. celosvetovú akciu. Akcia začala pred niekoľkými hodinami na Novom Zélande, odtiaľ sa preniesla do Japonska, Austrálie, prechádza cez Čínu, Rusko, komplet Európou a končí v Spojených štátoch v štáte Kalifornia. Na našej akcii sa zúčastnilo 55 vozidiel, prešli sme hlavnými ulicami Bratislavy a chceme tieto materiály zaslať do Detroitu a Trollhättanu, aby sme takýmto spôsobom podporili značku SAP. It's Alex, I'm from the Austrian SAP Club. We got invited by the Slovakian SAP Club and we're very thankful for that. And so we're here to support the Slovakian SAP Club and to support the Save SAP campaign. And it's a great event and it's much fun and we're it's a great thing to see Bratislava and very nice people here. Afterwards we're going to have our own protest thing going on in Austria in Vienna where we have a photo shooting in front of the General Motors headquarters, and so hopefully many Austrians will come, and we're also inviting the Slovakian Saab drivers to join us in Vienna. Thank you.